Aha, tu už jsem na další klube. Ja. A takýto drobci sem tu budu liahnuť. Tu ho máte preporovnať nejaké sú krpaté. Sranda, aké sú krpaté a aké sú zlaté. Počkaj, čo tam plávalo? Aké pekné ryby. No, moment, musím sa ísť naobedovať, tak vydržte chvíľu. No, po dobrom obede som späť. Fuj, som najedený. No, snad mi bude teraz troška lepšie mysleť. Bude to troška viacej páliť. No čo je, záchod potrebuješ? Nemám ešte veľké záchody. To je prúser. Prúser, aha, mám, dobre. Tak, preč, preč, preč s vami. Tri. Dobre. Áááá! Pet. Sú takto na poli. Aj ty peč. Som to dobre poriešil. Tak, tak. No, snáď sa mi už nebudú sťažovať, že sa mi tu posierajú. Tak. No, jak som mal jašterky. Á, 100 ľudí mi prišlo dosť, super. Kolik mi tu water. Zvedajú, či sa mi to aj budú páriť, alebo niečo podobné. Lebo to sú také dosť nespravené. Myslím, že iba také na okrasu. Ešte, jak som jedno tóny. Hrbci vykračujú všade. Doslova všade. No, takže ma... Že na potom akože kupovať nebudem. Nové hračky. Jedlo. Nič také zvláštne. No. Zrejme. No, ja tu budem musieť prejsť všetky zvieratá a to dať im. Čo potrebujú. Á, nový strom, hezký. To som zabil. Čo tu je? Jaj. Jo, nové rastlinky. Nejak už sa tu troška vyzerá konečne. Á, tie kamene by to ani byť nemuseli veľmi. No, už to tu troška vypadá ako v džungli. Jo. Takže dodáme stromy, hej, aj sem. Reptile burrow, určite kúpim. Small scrub burrow, ani veľmi nie. Aha, tu môžete vidieť... Giant water lily, to je ďalšia... sranda rastlinka, ktorú som... zohnal. Ešte vidieť, že je úžasná. Ale vyzerá efektívne, iba keď je jedna. Takže určite im senka nasačkujem toto. A toto. No, ďalej nič také zvláštne nové. OK, KO. Jo, už majú tie superdové kamene. Tieto korálové kamene sa mi strašne páčia, sa z nich krásne korálové útesy dajú robiť. No ja veľmi na rastliny si akože nepotrpím. Prečo som to plácal senka? Kde je jedna kulipačka? Tu je. Čo je toto? Medium shooter. Toto musím dávať nebudem. Dobre, tak to máme všetko.
No, v letu toho nemáme 4 druhy zvierat, no. Čo skoro myslím, že skoro sa ľudia budú nudiť. Grenduk. Nemohli by to ze čorky hľadať posilie, počkať. Kde mám takých profesionálov? Jo, tie jaščerky začínajú mať potrebu. Kde si je? Presne včas, moje zlatý. Tak. Looking at the reptile pool, čistí se. Fyha. Se celkom rychle pohybuje, teď byla otvorečka. Nevadí. Zase nič nové, teda Fennec Foxy prichádzajú celkom do úvahy. Baránko mocky. Čo si tu môžeme normálne vykonovať? Tyrannosaurus, to viem, že sa dá. Parasaurus nie, Garnus, Ceaptor nie. Caudipteryx si zemohli, tie sú také zlaté. No majú krásne perie. Jo, takže je rozhodnuté. Pardon. Asi vás zvyku, no kde si? Caudipteryx, puťa puťa. To bude rýchle. A počujte ten zvuk. Krásny zvuk podľa mňa. Taký zlatý, taký rozpamilý. No, to sú celkom drahé tieto, ne? Vecičky, ale tak... Není im ich treba. To potom, keď budem chcieť urobiť takú okrasnú ohradu pre... prd volieru, pre one. Pre nejaké vtáctvo, tak... Potom... Že bude taký špeciálny stav, ako sa len tie... No takže... O, a ešte by som nezabudol. Už tak dávnejšie som si vytvoril takú facebookovú stránku. Sa to volá, že zvieratá, o ktorých ste možno nevedeli. Odkaz na ňu vám tiež môžem dať do popisku videa. Ešte vieš, že tu máme taký nový druh insektov, je trocha väčší. Tu vyschádzajú takéto červy a tu mravce. Míček. Svete páči táto malá jaskyňa. Dobre, fajn. Takže ešte jedného si doklonujeme. Oni sú tiež, že oni tak kladú čem po jedno, dve vajci, ako dronty napríklad. No, samček. Jo, samček. No, poďte. Tak vylazte z tých bedien. Môžete, že poskrižovali zvuky Velociraptora a Caudipteryxa so zotykom jednotky. Ja to sú. No, nemôžem to ukázať. Tu aha, takéto mravce a tu takéto červy veľké. No, to by bolo už... Pomaličky pre dnešný diel všetko, ďakujem, že ste si našli čas na moje video. Na ďalší diel tak si už pripravím taký plánik zase, že čo a ako budeme robiť. Takže teším sa na vašu ďalšiu priazeň a čaute.